Podielajú sa aj tieto tri odberné miesta ako Žarnova, Halenárska a Modránka na celoplošnom testovaní? Vzhľadom na to, že tieto tri mobilné odberné miesta spravujú firmy, ktoré sú zriadené ministerstvom zdravotníctva, ide o najmä testovanie z ich strany počas pracovných dní. Počas najbližšieho víkendu v Modránke nebude testovať firma, ktorá je tam počas pracovných dní, pretože tam má mesto zriadené dva odberné týmy. A rovnako je to tak aj s Halenárskou 23, kedy RUVZ bude plne k dispozícii na administratívu a na hlasovanie pozitívnych prípadov počas víkendu z celého okresu, takže nemôžeme od nich očakávať, aby zároveň robili ešte antigenové testovanie počas víkendu.